Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie TypeScript a Kodiry. Venujem sa tu tréningu, úroveň nižší začiatočník. Som v kapitole Interface a poslednom leveli. Opäť sa tu budeme venovať filmovej databáze. Máme opäť na základe nejakej žiadosti dostať nejaký výsledok. Tento raz tá žiadosť bude obyčajný reťazec, kde môžeme zadať napríklad meno režisera a opäť nám to vráti film a keď nezadáme nič, tak sa nám má vrátiť nedefinovaná hodnota. Funkciu máme už pripravenú. Ako vidíme, tá žiadosť je teda reťazec a vracia nám hodnotu, ktorá zodpovedá tomuto interfejsu. Zisťujeme si, či tá žiadosť je neprázdna. Ak bude neprázdna, tak vždy nám to vráti toho terminátora, rok vydania a či je ten film dobrý. Inak nám to vráti nedefinovanú hodnotu. Takže ako vidíme, je to opäť niečo primitívne. A má nám to vrátiť titulok, rok a označenie toho, či je to dobré alebo zlé. Titulok alebo názov filmu je reťazec. Tomu zodpovedá iba tento údaj. A ešte nám tu chýba, či je film dobrý. To je logická hodnota. Takže to by mala byť táto možnosť. Máme všetko pripravené, môžeme to otestovať a opäť, ak sa objavia konfety, tak je to v poriadku. Je to tak.